to... A od železnice mi prišiel palík, kamerka, no. A to môžem už natáčať do videjka. A dneska si to natáča. Dobre, len dáme tak. Wow! OK, vypneme. Toto kamerka je skvelá. Ja už takú sem. A môžete sa otešiť na túto kamerku. Ale raz, dva, tri. Wow. Top. Teraz môžem natáčať. Na mobil teraz natáčam. Ale tá kamera je hustá. Až toto tu má vidieť, a to iba, ukážem toto, tak si sneme toto červené, funguje to. Tu má taký T10 má to. Vidíte, TKS. Teraz, ako dáme na kameru. Furt na mobil máme, ale môžete začať na kamerku. Ja pôjdem na kamera. Furt na mobile, lebo taká kamerka pôjde na videa, nie také opočne. Ale možno tak ustano. A rád je na kamere. Bombastické. Wow. Vidno až tam. Kom olem. OK, môžete sa stiasiť na videa.